Ako vy ste sa dostali k tomu, že budete pražiť kávu? Dostali sme sa k nej ako slepý k husliam. Čerstvý absolvent lesníctva nevie o podnikaní vlastne akože ani z vlaku. A tak ste vyrazili pre prvé kávové zrná do Nikaraguji? To bola vlastne prvá vec, ktorú sme urobili, pretože sme si povedali, že ideme stavať tú našu story autenticky. Ste schopní u vás priamo v pražírne urobiť celý ten večierok? Otestovali sme si to minulý rok. Káva s eventmi neskutočne súvisí. Vlastne sa nám ukázalo, že fakt taká maličkosť, ako je káva, dokáže ľuďom proste vykúzliť úsmev na tvári. Vážení diváci a milí posluchači, vítejte ve světě eventů. Tento podcast vznikl díky podpoře Kvampu, což je eventový software neboli CRM pro řízení eventů. Já mám naproti sobě vzácného hosta, za kterého jsem já moc úplně šťastná a vděčná, a ním je Pavel Haninec. Ahoj, Pavle. Ahoj, Anička, pozdravujem všetkých. Jelikož my jsme oba původem Slováci, tak mi dovolte tenhle podcast vést slovensky. Já rovno prepnem. Nádhera. A Pavel je spoluzakladateľ a spolumajitel Motmotu, čož je pražírna a 2 coffee spoty máte, že? V Brne. Áno, áno. Tak, Motmot. Budeme sa baviť o káve. O káve, ktorá spojuje ľudí, ktorá je veľmi nosným prvkom pre eventy a ktorá v sebe skrýva veľa emócií. Pavle, ako vy ste sa dostali so svojimi kumpánmi, ďalšími 3 k tomu, že budete pražiť kávu? No, dostali sme sa k nej ako slepý k husliam, a to doslova, pretože sme študovali vlastne niečo úplne mimo, a to netvrdím, že by sa káva ako obor dala študovať, ale ja s mojím bratom sme študovali lesníctvo a bratia Kleinovci študovali ekonomické odbory tiež na Mendelovej univerzite. Takže vlastne, keď sa na to človek pozrie z tohto pohľadu, tak úplne tam nevidí nejakú spojitosť, že prečo títo 4 ľudia, ešte keď študovali úplne iné veci, išli fachať do kávy. Vzniklo to tak, že naša škola mala svojho času vypísané veľmi zaujímavé projekty a stáže, ktoré smerovali do Nikaraguji a Zambie, hlavne teda do tej Nikaraguji. A môj brat tam vlastne, on sa tam otočil v rámci štúdií asi 12 krát, pretože tam robil vlastne veškeré svoje záverečné práce. No a ja som tam za ním bol raz, úžasný pobyt, 6 týždňov v Nikaraguji, no a vtedy formou rôznych exkurzí sme navštívili kávovú plantáž. To som bol ešte študent a vtedy ma ani nenapadlo, že by sme vlastne s kávou išli niečo vymýšľať, no ale potom nastal čas v živote, kedy človek odštátnicoval a začal tak nejak vymýšľať, že čo s tým životom vlastne načatým bude robiť. Možno trošku zvláštne, že ho nenapadlo hneď, že by išiel robiť do toho odboru, čo študoval. To sa mi nejak na sklonku štúdia prestalo chcieť, no a tak som zobral svojho brata, vybehli sme na pivo, a začal som do ňoho trošku tak klavírovať, že poďme niečo vymysleť. Nemali sme hypotéky, ženy, deti, nič. Takže sme mohli vlastne riskovať úplne všetko. No a po 2-3 pivách sme sa vlastne v myšlienkach vrátili na náš výlet do Nikaraguji, kde sme navštívili kávové plantáže a povedali sme si, že vlastne kávu máme radi, kávu pijeme, celé štúdium sme na tom fičali. Máme nejaké skúsenosti, máme nejaké dokonca už kontakty vlastne priamo z kávových plantáží, tak poďme vymysleť niečo s kávou. Jediná taká maličkosť, čerstvý absolvent lesníctva nevie o podnikaní vlastne akože ani z vlaku. Tak nás napadlo, že oslovíme našich 2 starých susedov z koleje, z internátu, a to boli bratia Peťo a Paolo Kleinovi. Takže tak vznikla vlastne tá naša štvorica, kedy sme 2 bratské páry, Petr Pavel, no a povedali sme si, že teda ideme skúsiť naše šťastie do obora káva. A tak ste vyrazili pre prvé kávové zrná do Nikaraguji? To bola vlastne prvá vec, ktorú sme urobili, pretože sme si povedali, že ideme stavať tú našu story autenticky. Tak sme si kúpili letenky a leteli sme priamo na vlastne tú prvú kávovú plantáž, čo sme kedy navštívili, a to bola kávová plantáž Selva Negra v Nikaraguji. Ty si priniesol takú krásnu rekvizitu, ja ju dneska použijem, a to je vaša káva, konkrétne Brazil Diamond, tak. čítam dobre, dúfam. Áno. A vy ste typicky tým, že ste žltý. Je to tak? A že máte takého malého vtáčika v tom logu, čož je, ako som sa dočítala, vtáčik Motmot, ktorý žije iba v Nikaraguji. Žije iba v Strednej Amerike, alebo teda v Latinskej Amerike, ale Nikaragua ho má ako národný symbol. Takže keď sme vymýšľali náš názov a logo, tak vlastne
myslím, že môj brat s tým došiel, že bude to Modmot a my všetci, akože ostatní teda, že prečo Modmot? A on, že ty vole, je to ich národný symbol, takže je to jasné. Takže to trvalo asi 6 sekúnd a odvtedy sme proste Modmot. Mne je to veľmi sympatické z niekoľkých dôvodov a ja som zažila vaše, a dostaneme sa k tomu, zážitkové pražení priamo v pražiarni. A to bol vlastne taký podnet k tomu, aby sme vytvorili tento diel podcastu. A poďme rovno na to. Jasné. Ten background už asi trošičku tušíme, že niečo o káve asi budeš vedieť, len ešte nám prezrať, ako dlho už máte pražírnu. No tá myšlienka a ten náš prvý let do Nikaragui bol v roku 2016 a vlastne firmu a priestor a kúpu pražičky už vlastne to povedzme, že fakt ten počiatok podnikania, to celé prebiehalo v roku 2017, takže 7-8 rokov. Tak to už je dosť dlhá doba a dosť veľa galónov vypitej kávy, čo? Niečo sme sa už napili, áno. Nielen kávy. Poďme hneď na to zážitkové praženie. Zážitkové pražení, vy ste si vymysleli, poriadate ho vždy v Brne Lelekovicích v pražiarni. Odvtedy, čo sme v Lelekovicích, tak áno. A ja ho beriem ako event samostatný, ktorý by sa dal napríklad usporiadať pre firmu, pre ľudí, ktorí sú v nejakom oddelení ako team building. Je to tak? Tak popíš prosím niečo k tomu. Môžem mať nejakú históriu k tomu, jak sme s tým došli? My sme totiž to úplne na začiatku si povedali, že my to chceme robiť transparentne, čo je dneska strašne moderné, používa to každý, ale my sme si proste povedali, že chceme si ľudí pozývať k nám do pražiarne a ukázať im vlastne celý ten postup a proces. Stretli sme sa s pár konkurenčnými pražiarňami, ktoré to robia vlastne akoby že schovane, že keď tam človek dojde a s otázkou, že môžem sa pozrieť, jak to robíte, tak oni vlastne okamžite idú do takej pozície, že nie, lebo to je naše know-how a podobne. My sme sa k tomu postavili opačne a od začiatku sme vedeli, že chceme proste túto vec, nech už je to v akomkoľvek formáte robiť. Mám niekde fotky aj prvého zážitkového praženia. Bolo to na našej prvej prevádzke na Skácelovej ulici v Brne. Ten priestor má 50 m2 úplne so všetkým. A zmestilo sa nás tam nejak 8, boli to naši kamaráti a bola to vlastne taká tá pokusná králičia skupina, na ktorých som si začal ladiť, že jak to vlastne budeme ťahať. No od tej doby sa to vlastne stále nejakým spôsobom zlepšuje, zväčšuje, snažíme sa to robiť čo najviac, akože jak precízne, tak aj vábivo pre ľudí. No a v dnešnej dobe sídlíme vo výrobnej hale v Lelekoviciach, ktorá už má teda 400 metrov, takže tých ľudí sa tam zmestí viac. A ten priebeh vlastne vyzerá tak, že ľudia majú bezodný šálok kávy, to sme sa inšpirovali v Ikei, akurát my to máme teda len na kávu a naše kávové produkty. No a potom máme prezentáciu, ktorú máme rozdelenú na dve časti. Jedna je, že história Modmotu, ktorú tak nejak ponímame, snažíme sa trošku vtipne, pretože sme začali vlastne vtipne a z toho dnešného pohľadu, keď to ľuďom ukazujem, tak mnohí vlastne sa nevriacky dívajú na to, že to nie je možné, že ste z nejakej garzonky a na panvici pražiac prvú nejakú kávu sa dostali až sem. Druhá časť tej prezentácie je tzv. Cesta kávy, pretože sme vlastne tie plantáže na mnohých boli, už to vlastne potom neskončilo len v Nikaragui. Brat sa otáčal v Zambii, boli sme v Kolumbii, vo Vietname, Tanzánii, Kenii a podobne. No a tým ľuďom chceme ukázať vlastne celý ten proces, ako sa káva pestuje, vyložene až od vlastne nasadenia toho akože kávového semena, ako sa pestuje, ako sa sklízi, ako sa spracováva, ako sa transportuje, no a potom ten akože najväčší highlight toho celého je, že vlastne s tými ľuďmi pražíme jednu várku kávy. A potom je voľná diskuzia, ktorá sa niekedy strhne aj na hodinku, už bolo aj na 2, dokonca sme tam mali študentov, ktorí sa to z kávy potom celé preklenulo do takej skôr akože biznisovej témy, no a strávili sme tam s nimi 4,5 hodiny, takže dá sa tam toho navymýšľať až. Nedá mi neopýtať sa. Ja mám taký pocit z českej spoločnosti, že starší ľudia pijú ešte stále nejakého Turkanesku a podobne a keď si dávajú espresso alebo lungo, väčšinou si dávajú lungo, tak milujú takú tú tmavú, čiernu, extrémne hořkú, úplne prepraženú kávu a mladší, ktorí už o tom niečo vedia,
tak idú po tej svetlejšej. Dá sa to takto rozdeliť, alebo dnes už tá spoločnosť má viacej informácií, keď napríklad robíte praženie zážitkové. Stretávaš sa s tým, že tí ľudia už ako prídu trošku edukovaní, čo sa tej kávy týka, alebo je to fakt ešte stále také, akože hlavne, aby to bolo úplne horské a tak? S tou paušalizáciou, čo si poskytla, som ochotný súhlasiť. Samozrejme 100 ľudí, 100 chutí, každý sme nejaký, ale áno, keby som to mal celé zhrnúť, tak naďalej je tá nejaká, povedzme, že globálna alebo regionálna, alebo v rámci Českej republiky tá štatistika je taká, že 50% ľudí pije Nesku, čo je vlastne inštantka. Do toho zbytok nejakých 40% pije už nejakú že zrnkovú kávu, ale stále sú to také tie komoditné supermarketové kávy a tých 10% má nejakú snahu, povedzme, že so sebou niečo robiť, čo sa týka kávy. To je samozrejme myslené s nadsázkou, ale tu úplne, že fakt, že výberovú kávu pije do 4-5% ľudí. A áno, väčšími fanúšikmi tej výberovej kávy, ktorá paradoxne pre neznalca môže byť na prvý pokus kyslá alebo proste nejakým spôsobom zvláštna, tak najväčšími fanúšikovia sú skôr mladšie generácie. Netrúfnem si nejak definovať vekovo, ale povedzme, že neviem, do 30 rokov alebo tak nejak. Starší ľudia sú zvyknutí na to, čo vlastne sa tu pilo, či už v Československu alebo potom začiatkom rozdelenia republik vlastne celú dobu. A to boli proste tmavo pražené, častokrát robusty, ktoré sú proste extrémne horké, niekedy až trpké. Ale my sme sa k tomu postavili tak, že my nemáme tendenciu ľudí nejak preúčať. Radi ich edukujeme, radi poskytneme nejaký náš pohľad, ale keď je proste človek, ktorý 50 rokov pije ihlavanku, no tak starého psa sa novým kúskom úplne vždy naučiť nedá. Ale sú aj výnimky. Občas dojdú zákazníci, ktorí dojdú vlastne s tým, že sa niekde dozvedeli, že existuje niečo ako výberová káva a že by chceli niečo také skúsiť. No a na to napríklad máme túto Brazíliu Diamond, čo je u nás vlastne najpoužívanejšia káva. Je to z toho dôvodu, že práve ju pražíme tak, aby nejakú tú kyselinku, čo tie klasické výberové kávy v sebe majú, aby ju nemala. Takže tí, ktorí začínajú s výberovou kávou, tak začínajú väčšinou na tejto Brazílii. Potom skúsia máme blend, ktorý je vlastne z tejto Brazílie a Kostariky, takzvaný Gold Blend. No a keď už toho majú v úvodzovkách plné zuby, tak potom dojdú s tým, že či nemáme nejakú teda fakt, že chuťovú pecku. No a nakoniec sa prepijú k nejakej fakt ovocnej Etiópii alebo Kenii a kto sa dostane už sem, tak už vlastne není cesty späť. Moja najobľúbenejšia teda sa musím priznať, že bola tá Kostarika. Vy ste ju teraz už vyradili. Teraz sme ju vyradili a budeme mať novú, ale áno, tá je veľmi obľúbená. Tak to je super. A ja som sa tým prierezom generácií a kto akú kávu pije, chcela dostať práve k hotelom. OK. A pretože keď si predstavím, že spím niekde v hoteli, idem ráno na snídani, mám tam nejaký výber toho, čo si dám a ja teda ako mierim vždycky ku káve. A stretla som sa s veľkou termoskou, v ktorej bola nejaká čierna voda. No. Stretla som sa s nejakým automatickým kávovarom, ktorý ti niečo namelie a poskytne. Veľmi často sa teda ako nestretávam s tým, že by obsluha prišla a barista ti urobil ako na raňajky kávu. To úplným štandardom nebýva. Ja osobne si myslím, že keď sa vyspím a idem ráno na tú kávu, na tie raňajky do toho hotelu, tak mi veľkú emóciu tá káva ako urobí smerom k tomu hotelu. A keď by som bola manažérkou hotelu, podľa čoho by som si mala vyberať kávu, ktorú budem ideálne sypať aspoň do toho automatického kávovaru. Ideálne sa vyhnem tej termoske, nikoho nenavádzam. Podľa čoho vybrať tú kávu pre tie hotely, pretože tam je extrémne obrovská cieľová skupina, áno. Ať už vekovo, alebo proste i ako rôznych zahraničných ľudí a podobne. Ak by si bola ty manažérkou toho hotelu, tak strašne záleží, či si, použijem anglicizmus, open-minded, alebo či si skôr škrtač nákladov. Týmto nechcem čierno-bielo rozdeliť len na tieto dve pozície, ale napríklad jedným z prvých našich odberateľov je pomerne veľký hotel Apollo v Bratislave, kde máme práve našu kamošku manažérku hotela, zdravím Mišku. A ona je tá open-minded a vlastne oni používajú túto Brazíliu. Ona je tak akoby univerzálna, že aj do automatického kávovaru, aj na prekapávač je to stále proste výborná káva a je to na to vlastne široké spektrum ľudí. A tým, že je to pomerne veľký hotel, tak
oni by tam samozrejme mohli mať trojpákový kávovar a profesionálnych baristov a podobne, ale tým, že tam prichádzajú turisti z Maďarska, Česka, Rakúska, Nemecka a podobne, tak proste tá Brazília je pre nich, že jedna káva to akoby zaplní celé. Sú potom ale hotely, ktoré majú trošku inú cieľovku, alebo napríklad brněnský hotel Maximus je našim klientom a akože oni tie ubytovacie služby majú na vysokej úrovni, ale tým, že majú so sebou vlastne veľmi známy wellness, tak oni akoby útočia na tú mestskú klientelu, na tú kozmopolitnú a oni majú čierne konvice, jak si povedala, ale v nich je naša prekapávaná Etiópia. Takže tí ľudia už si zvykli vlastne, že aha, tak tam není tá káva jak na benzínke, ale je tam fakt nejaká výberová, sladká, jemne ovocitá Etiópka, ale majú aj samozrejme akože espresso kávovary a môžu si dať vlastne na mieste espresso. Tam používajú buď našu Brazíliu, alebo v tom wellnesse majú potom kapslové. Čož je zase akože na zjednodušenie toho celého procesu, lebo s tými kapslami je to jednoduchšie. Aká cesta je správna, nepoviem ti. Keby som bol ja manažer hotelu, tak fakt sa zamerám na svoju cieľovú skupinu, išiel by som cestou nejakej tejto našej Brazílie a keby som vedel, že napríklad 20% ľudí je štatisticky proste mladá generácia, tak mám nejakú snahu tam dať aspoň nejaký batch, nejaký prekapávač s naozaj dobrou výberovou kávou. Pretože, a to sa snažíme vlastne apelovať vždy, keď stretneme nejakého práve manažera hotelu, tá káva je vlastne strašná maličkosť, ale ty dojdeš po 500-kilometrovej ceste, vystúpiš pred tým hotelom a vlastne prvá vec, ktorá ťa napadne, pokiaľ nie si fajčiar, je, že ideš na tú kávu. A keď tá káva vlastne není dobrá, tak máš vlastne emocionálne pokazený ten dojem a to si sa ešte ani len vlastne neubytovala. Ano. Takže ktorý manažer hotela si toto vezme za svoje a investuje trošku do tej kvality kávy, tak napríklad na tom hotele Apollo sa krásne ukázalo, že im narastlo aj hodnotenie na TripAdvisor. Čož možno niekto si povie, že Ježišmaria, a čo, taká blbosť, ale vlastne cudzinci, keď sa idú niekam ubytovať, tak sa pozrú na recenzie a už 0,2 bodu môže vlastne rozhodnúť, že jo, super, tak tam sa ubytujem. Takže je to veľká maličkosť, čo je oxymoron, ale je to vlastne to, na základe čoho sa človek môže rozhodnúť, že jo, tak tu mi bude vlastne super. Ďakujem, že to hovoríš, lebo mám rovnaký názor. A tak nejak tá káva v tom ubytovacom zariadení mi začala hlodať v hlave v dobách, keď sme bývali často ubytovaní v Poľsku. Áno. A ja sa musím priznať, že ja som zatiaľ ešte ako nenatrafila úplne na nejaký poľský hotel, kde by bola dobrá káva. Máš nejakú skúsenosť s okolitými krajinami podobnú, alebo skôr je to o tom, že skutočne musí človek hľadať to správne miesto? Ja si myslím, že v hotelovom biznise je to stále tak, že človek musí hľadať to správne miesto. A samozrejme tým nechcem povedať, že ľudia by mali hľadať hotely podľa kávy, aká tam je. Ale akože strelil by som od boku, že 90% hotelov dá proste na tie raňajky, na to snídaňové menu, dá proste ten nejaký obrovský automat, kam sa sype káva za 10 € a vytečie z toho, jak si ty povedala, nejaká hnedá voda. Ja ich chápem a rešpektujem. Je to proste jednoduché, má to nízke náklady, ale pokiaľ to ten majiteľ alebo manažer má tendenciu niekam akože zlepšovať a dotiahnuť s tým hotelom a podobne, tak si myslím, že akože trošku šlapnúť do kvality kávy rozhodne není krok vedľa. Ja sa priznám, že v mojom okolí mám v podstate asi 95-98% ľudí, ktorí kávu pijú. Akože sa stretávam s veľkou menšinou. No áno, ďalší oxymoron. Ľudí, ktorí kávu nepijú. Áno. Takže mám pocit, že káva je taký fenomén a aspoň v tej mojej bubline sa to tak začína diať, že skutočne už si tie kamaráti vyberajú proste tú chuť tej kávy. Že keď idem k niekomu, kto mi povie, no tak rozpustnú alebo turka, tak si dám čaj. Jasné. Káva s eventmi neskutočne súvisí a nedávno sme boli účastní jednoho eventu, kde bolo asi 60 účastníkov, bola to nejaká konferencia menšia a začínalo to do obeda okolo 10. hodiny a to je taký krátky príbeh, iba teda vsúvka, kedy my sme prišli a ani u registrácie, tam proste si sa zaregistroval, nič moc, žiadna fronta, väčšinou čakáš u tej registrácie, ale bola proste úplne kilometrová fronta u jednoho jediného kávovaru, ktorý tam bol.
A neskutočne nám to znepríjemnilo, ten štart tej konferencie, pretože tam bol proste jeden. A pritom taková blbosť, že? A všetci čakali na tú kávu. Presne. Pritom, keby tam boli dva, alebo keby už boli aj tie konvičky s tým bečom, tak by to bolo asi lepšie. Ale proste dostať mínusové body iba za to, že tam nepridám jeden kávovar navyše, by prišlo hrozne smutné. Áno. No. Ono vlastne strašne záleží, či ten v tomto prípade nejaký evenťák alebo človek zodpovedný za to gastro na tom evente sa na to pozerá, na tú kávu akože nutné zlo, alebo v tom vidí nejakú pridanú hodnotu a vlastne my napríklad máme naša akože firemná vízia a taký claim, ktorý si všade píšeme, že making people happy. Je to možno strašne nadsadené, ale vlastne sa nám ukázalo, že fakt taká maličkosť, ako je káva, dokáže ľuďom proste vykuzliť úsmev na tvári. No a pokiaľ je na nejakom veľkom evente jeden kávovar a tam stojí 60 akože nahnevaných ľudí, čakajúcich na tú kávu, tak vlastne tamto making people happy urobené nebolo a je to škoda, lebo stačilo buď pridať kávovar, alebo tam dať prekapávač, ktorý to vlastne zmákne celé rýchlo. Tak je to tak. Káva je za mňa zážitok a nehovorím iba za seba, ale za veľa pičov kávy. Áno. My sme na jednej datovej konferencii práve ešte k tejto téme videli taký skvelý graf. Je to vlastne emocionálny priebeh človeka, ktorý prichádza na nejaký event, na nejakú konferenciu alebo na nejakú, to je jedno proste kam, aká je tá jeho emócia a čo vlastne mu beží v tom jeho svete. A začína to nejakým teda check-inom, kde on sa potrebuje ako cítiť v bezpečí. A to cítiť sa v bezpečí je vlastne spojené s niečím, čo ja rutinne robím. Takže prídem na event, dám si kávu, lebo keď ráno vstanem, tak si väčšinou dám kávu. Práve u tejto zmienenej konferencie to úplne tak dodržané nebolo. Lebo keď ráno prídem ku kávovaru, tak tam nechcem frontu 30 ľudí predo mnou, než sa dočkám ja. Ale keď sa pozriem na ten graf pre divákov, ktorí nás sledujú na YouTube, tak potom bude i obrázok toho grafu. Tak ten priebeh tej emócie je taký, že chceš na začiatku mať nejaké bezpečie, potom sa inšpirovať, byť niečím prekvapený, prepojiť sa a potom zdieľať nejaké to svoje nadšenie. No a v tých rôznych fázach tej emócie bolo na tej konferencii datovej vysvetlené, že čo v ktorej časti toho eventu dáte. Napríklad, že na začiatok, keď sa chceš cítiť bezpečie, presne tá káva, potom sú nejaké tie prednášky a spol, potom je ten obed a potom je nejaký networking. A tu v tých miestach si tiež viem predstaviť, že práve tá káva hrá svoju úlohu a je dosť veľká. Áno, je to tak. Je to tak, ona tá káva, jak už sme vlastne povedali, že je to vlastne akoby strašná maličkosť, nevinná záležitosť, tak u toho kávovaru sa vlastne dejú doslova zázraky. A není to len na eventoch, je to aj vlastne vo firmách, kam dodávame kávu, že vlastne u toho kávovaru sa ľudia spoznajú. Už len, že sa im spoja nejak pohľady alebo také niečo, tak pokiaľ dojde niekto na event a je tam vlastne úplne sám, tak ten kávovar, alebo tá zóna okolo toho kávovaru môže byť taký ten icebreak preňho, že ten pije kávu, máme niečo spoločné, tak začneme tou kávou, hej, že je to proste taký ten nadväzovač toho rozhovoru. Takže za mňa, ak na evente je nejakým spôsobom narušená táto kávová záležitosť, tak to nemá pod palcom dobrý evenťák. Proste ten kávovar a ideálne viac kávovarov, ak ten človek vie, že tam dojde viac ľudí, majú byť proste nažhavené, nachystané, práve aj preto, aby tí ľudia sa tam mohli hneď zoznámiť, lebo to majú proste ako takový trefpunkt a bez toho si to neviem predstaviť. Ja mám napríklad rada, keď práve je viacej rôznych stánkov, že keď je väčší event, napríklad práve nejaké festivaly a podobne, tak máš na rôznych miestach možnosť i ochutnať rôzne kávy a spol. A ideálne to nedávať na jedno miesto, aby sa tí ľudia práve pomiešali rôzne a podobne. A to ma baví a to tam zrovna chýbalo. Tak, to je škoda. Majú čo doháňať. Keď sa na to pozriem, že som niekde napríklad na veľkom festivale a hľadám tie kávové stánky, väčšinou ich tam býva viacej, tak si ja osobne veľmi vyberám nielen podľa toho, aká káva z toho stánku odchádza, ale i kto tú kávu pripravuje. Absolútne rešpektujem.
Pretože mám za to, že i to, keď sa stretneš s tým baristom a on na teba niečo prehovorí, alebo ti povie nejakú pikošku zaujímavosť, povie ti, akú kávu má zrovna na mlynku, z čoho ti to pripraví, tak to ti proste dodá ešte ako o level vyšší zážitok z pitia kávy. Aj o 2. Akože napríklad my máme, čo máme baristov na tých našich coffee pointoch, tak ti garantujem, že keby si došla k nám na Coffee Point a on ti urobí espresso z ihlavanky, tak ti bude vlastne strašne chutiť, pretože on sa na teba usmeje, pokeca s tebou, prehodí nejaké slovo a ono vlastne, či chceme alebo nechceme, tá káva je hospitality business. Takže pokiaľ ten človek je príjemný, usmievavý, veselý a neviem, aké ďalšie pozitívne superlatívy, tak vlastne si to užiješ, aj keď dostaneš vlastne niečo, čo ti pochutí až tak moc nie je. A ja to vždy prirovnávam k Taliansku. Akože človek len prekročí hranicu, zastaví na tej prvej benzínke, za euro si dá kávu, ktorá je vlastne chuťovo strašne hnusná, ale vieš, že keď tam si, tak ad jedna zajtra nejdeš do práce a že za 4 hodiny si umora a že ten sympatický Talian, ktorý vyzerá jak Eros Ramazzotti, sa ešte proste smeje a je ti strašne dobre. A potom ti vôbec nevadí, že tá káva je chuťovo hnusná, aj tak si to celé užiješ. Úplne sa mi chce povedať amen. Ďakujem. Je to tak a ja som na túto tému konkrétne napísala i malý svůj sloupek. Pokud budete chtít, milí diváci, posluchači, konkrétně teda spíše diváci, tak mrkněte i na Svět eventů, kde tenhle sloupek najdete a jmenuje se O úsměvu ve službách a je přímo o jednom kavárníkovi Matejovi, kterého tímhle zdravím. A to je právě člověk, který to u nás dělá tiež veľmi dobre. Pavle, opýtam sa ťa ešte ďalšiu otázku. Nerobíte i školenie pre personál k tomu kávovému cateringu? Robíme. Pokiaľ do nejakej kaviárne dodáme či už len kávu, alebo celé vybavenie, že aj kávovar, mlynčeky a podobne, tak automaticky k tomu sa snažíme preškoliť celý ten tím. Táto téma by sa dala potom rozvetviť, že aká je stálosť tých tímov v tých rôznych zariadeniach, lebo ono by sa to dalo preškolovať každého 4 roka, lebo tí ľudia sa proste menia. Ale podobne ako to robí plzeňský pivovar, že automaticky všetkých tých výčapníkov proste si preškolia tak, aby dodržovali tie zásady toho ich piva, tak my sa snažíme preškolovať. Ale teda podotýkam nielen my. Myslím, že to robí každá pražiareň s výberovou kávou, že sa snaží proste ten tím preškoliť, aby tú kávu proste robili čo najlepšie. Ja sa ešte vrátim naspäť úplne k tomu zážitkovému pražení. Toho sme sa dotkli tak okrajovo. Keď som manažér nejakého tímu a chcem u vás urobiť team building, ako na to? Myslím, alebo dúfam, že je to strašne jednoduché. Ideálne otvoriť naše webové stránky, tam bude niekoľko kontaktov, už len tým, že sme 4 spolumajiteľia a každý tam má telefónne číslo, tak už sú 4, plus je každý kontakt na Coffee Point a podobne, ale ručím za to, že na každé číslo, kam sa človek dovolá, tak človek bude odkázaný na toho správneho, čož v tomto prípade môžem byť napríklad ja alebo kolegyňa a dohodneme sa na termíne, počte ľudí, o čo má človek konkrétne záujem a urobíme vlastne team building pre firmu. Väčšinou to teda býva celé to zážitkové praženie. No a teraz napríklad v období Vianoc to firmy využívajú veľmi rady, lebo to vlastne spájajú, že vlastne nás využijú ako program a potom idú na nejakú tú vianočnú večeru alebo vianočný večírek, takže úplne ideálne obdobie. Ste schopní u vás priamo v pražírne urobiť celý ten večerok i v rámci nejakého cateringu, že by tam ako boli? Otestovali sme si to minulý rok na jednej skupinke. Bola to vlastne banda z banky, bolo ich 40. Mali to aj kompletne s cateringom a ukázalo sa, že áno, sme toho schopní a veľmi si to užili. Tie termíny potom ladíte mimo vypísané termíny na zážitkové praženie, ktoré áno, máte, že? Áno, my máme vlastne, čo máme registračný formulár, tak to máme vlastne pre fyzické osoby alebo koncových zákazníkov, ktorí si kúpia voucher na e-shope, ale pokiaľ sa hlási nejaká firma, čož automaticky vlastne ten termín by naplnila, tak si dohadujeme termíny úplne extra a môže to byť aj cez víkend, keď je treba. Keďže natáčame teraz mesiac pred Vianocami, áno. Tak ďalšia otázka je darkové vouchery, to skôr možná nie je otázka, ale len taký ako tip pre firmy, nákup pre partnerov, darkový voucher na zážitkové praženie, úplne krásna vec. Úplne nádherná, presne tak. Tak, prebrali sme emócie, prebrali sme trošku tie hotely slávne
a tú kávu ako taký stmelovač. Ešte by som sa okrajovo dotkla firiem ako takých, lebo i tá kávová kultúra vo firme, predsa len, keď idem do kuchynky pre ten hrnček s tou kávou, tak stále tam stretnem nejakých tých svojich kolegov a tak. Dodávate kávu i do firiem ako takých, alebo skôr sa špecializujete na tej hospitality? Dodávame aj do firiem, vlastne nie gastrofiriem, a veľmi vo veľkom. Vlastne je to veľmi, veľmi príjemná klientela. Tým, že sme v Brne a máme tam rôzne priemyselné oblasti, ako napríklad technologický park a podobne, tak sa ukazuje, že mnohé také tie veľké korporátne firmy majú vlastne buď svoju nejakú vlastnú kantínu, alebo majú proste obyčajnú kuchynku, kde častokrát kávovar, ktorý tam majú, je drahší, než máme my na našich prevádzkach. Oni tým, že vlastne tie korporáty sa snažia fakt skrz rôzne benefity tých ľudí tam proste udržať a spríjemniť im to prostredie, tak akože mnohdy mi padne čelu z toho, že aké vlastne vybavenie tam vidím, že je to vlastne ani nie, že malá kaviareň, veľká kaviareň a kávy vlastne do takýchto zariadení, do takýchto firiem dodávame vo veľkom a veľmi radi a tým, že našou súčasťou našej firmy je chránená dielňa, tak to vlastne dokážeme dodávať aj v režime náhradného plnenia. Takže pokiaľ je to naozaj väčšia firma, aspoň na to 25 zamestnancov, tak dokáže spojiť ešte vlastne príjemné s užitočným. A to vás šľachtí. Ďakujeme. Akú kávu máš ty najradšej? Čo ty piješ? Som nedávno dostal otázku, že akú kávu má najradšej môj brat a odpovedal som, že s cigaretou a malo to celkom úspech. Akú kávu mám najradšej ja? Ja vlastne ani neviem, pretože napríklad, jak si ty povedala, že keď ti niekto ponúkne Nesku a ty si dáš čaj, tak ja sa ti priznám, že keby si mi ty tu ponúkla Nesku, čo už viem, že by sa u teba nikdy nestalo, ale ja si ju dám s tebou vlastne strašne rád, pretože ja mám tú kávu ako taký, že sociálny stmelovač, taký ten proste nealkoholický lubrigant, spoločenský, ale akože ak si mám vybrať, tak ja mám rád proste jednoduché espresso z výberovej kávy, ktoré má istú svoju aciditu, ovocitosť, alebo ako to nazvať, a to mám asi najradšej. A keď mám teda veľký šmak, čo mávam často, tak si dávam rovno dvojité. Tak mne sa strašne páči sociálny lubrikant. Áno. Väčšinou sa to hovorí o alkohole, ale toto v tomto prípade je to nealko. Ja si myslím, že sme tému akož takož vyčerpali. Pozdravujeme týmto všetkých event manažerov a manažerov a vôbec ľudí, ktorí v hoteloch rozhodujú o tom, aká káva sa tam bude piť. A tešíme sa, že sa to v Česku bude zlepšovať. Rozhodne, a to je naša misia. Úplne úžasné by bolo, keby všade mali mod, že? Tak, akože ono úžasné bude, keď tam bude výberová káva. Pokiaľ sa niekto rozhodne pre mod, tak je to úžasné pre nás. Ja potvrdzujem. A myslím si, že tento diel by som uzavrela tým, že všetkým prajem ten najlepší a najkvalitnejší kávový zážitok. A ja sa k tebe môžem len pridať. Ďakujeme pekne. Ja ďakujem tebe, Pavle, že si dorazil z Brna za nami do Ostravy a maj sa krásne. Nebolo potešením a ďakujem aj ja. Milí posluchači, diváci, díl o kávě vám nemůžeme předat tu krásnou vůni a chuť, ale minimálně emoci z toho, ať si každý doušek vždycky užijete. Mějte se krásně a sledujte svět eventu. Ahoj.